task for Mr. Levi Strauss was clear. Make tough and durable pants for prospectors. Mr. Levi got to work and soon had his first jeans patent. In no time, farmers, lumberjacks wanted them too. And then cowboys, hippies, rockers, clerks, students, and children too. We started collecting jeans because owning one pair wasn't cool. And throwing them away because an old pair of jeans wasn't cool. And thus pants, made to protect, started destroying nature. Najstarší Enviro a Eko festival tento rok v podstate oslavuje svoje výročie, okrúhle výročie 50 rokov. Povedzte mi, ako to, že ste boli vlastne takí pokrokoví v tých 70. rokoch, teda za socializmu, vtedy sa veľmi nejaká ekológia Enviro nenosila. Takže ako, prečo vznikol vtedy tento festival a čo ste vlastne na ňom premietali? Každopádne, ja som sa vtedy, keď vznikla myšlienka festivalu, narodil, čiže festival je môj vlastne taký chtiac, nechtiac súrodenec. A festival by o myšlienku prišiel a založil otec. Založil festival technických filmov Trnava. Ale hneď po prvom ročníku mu našepkali jeho kamaráti a spolupracovníci, že počujem, že prečo sa zameriavame len na technikov a technológie, tu sú aj ochranári a aktivisti. A v podstate vymysleli jedinečnú platformu na nejaké spájanie týchto antagonistických skupín v tej dobe. Naozaj, ktorí ťažko medzi sebou komunikovali, to boli ak dva jazyky. A v podstate takto vznikli vlastne prvé myšlienky environmentálneho ekologického festivalu, filmového. Ten film bol v tom veľmi dôležitý, lebo v tej dobe boli filmy v kazetách, myslím, nie vo VHS kazetách, alebo obrovských krabicech, to boli filmové pásy, čiže premietalo sa len na špeciálnych premietačkách mimo vlastne kina, kde sa takéto podujatie nemohlo konať tak, ako dnes, že si hoci kde prinesie tú menosť dobrý projektor, tak to bolo vtedy nemožné. A na druhej strane bolo nemožné za socializmu kontrolovať obsah toho filmu. Čiže to dali sa skontrolovať nejaké dialogové listiny a nejaký v podstate skript toho filmu, ale to tak bolo všetko. A taký bol aj vlastne výber vtedy mesta Trnava, kde predsa len nebol otec so svojimi kolegami tak pod dohľadom toho systému, toho štátu. Mm-hmm. No a čo, kto tam vlastne uverejňoval, lebo tak však bolo jedna v podstate Československá televízia, boli nejaký krátky film, bol Barandov, a to boli všetko štátne oficiálne inštitúcie, tak kto natáčal tieto filmy a kto tam teda... Filmy natáčal celý Ozblok, čiže východný blok a prihlásil, to festival je filmová súťaž, Odjak živa, čiže vlastne prihláškami tam mohli cez prihlášky filmári a spoločnosti koprodukčné, produkčné a teda televízne spoločnosti prihlasovali svoje filmy do súťaže. Áno, bol paradox, že práve aj zo západu boli prihlasované tituly z celej západnej Európy a dokonca z Ameriky a teda spoza oceánu. A to bola práve tá revolučná vec, lebo dostať informácie spoza železnej opony mimo filmu bolo skoro nereálne. Cez časopis, cez knihu bolo cenzurované. Cez ten film to vtedy už išlo, ale samozrejme prevažná väčšina filmov bola teda z východného bloku. Mm-hmm. Čiže tento festival nebol určený pre amatérov, ak som to dobre pochopil, hej? Nie, toto v tej dobe, dokonca do vzniku republiky, do 93. roku, až do roku 2000 dokonca, bol festival určený pre odborníkov. Ale mne už ako mladému človeku a neskôr študentovi vysokej školy nedávalo zmysel, a hlavne keď som si uvedomil, aké filmy prinášame v premiére na Slovensko, tak som v podstate až v roku 2000 sme otvorili festival, ktorý bol dovtedy festival odborných filmov, to bol taký podtitul. Sme otvorili verejnosti a vlastne začali sme aj s realizáciou junior festivalu, čo je vzdelávanie pre deti zo základných a stredných škôl, ktoré je do obeda na každom ekotop filme a večer teda pre verejnosť. A vlastne z odborného podujatia urobili absolútne otvorené podujatie. Mm-hmm. Predpokladám teda, že to prešlo aj nejakým tým vývojom, teraz ste niečo teda povedali, ale kam sa to posunulo za tých 50 rokov? Tá myšlienka zostala, alebo ste to posunuli, okrem tohoto rozšírenia, čo ste práve povedali, sa to posunulo niekam inám ešte? Jasné, posunuli sme sa mnohými smermi, posunuli sme sa čo do veľkosti podujatia a čo do kvality. Z filmového festivalu, ktorý dnes boli základ,
sme urobili vlastne vzdelávaciu osvetovú popularizačnú platformu, ktorá je celoročným projektom realizovaným od januára do decembra v 50 najväčších mestách Slovenska. Mm-hmm. Tak ako som spomínal, do obeda sa zameriavame na vzdelávanie základných a stredných škôl, kde presne dopredu je to itinerárovo riadený projekt, čiže dopredu vieme, v akom veku, do ktorej sály nám prídu deti. A na to majú pripravený každý blok, čiže prvý stupeň, druhý stupeň základných škôl a potom stredné školy, pripravení na všetky možné témy, ktoré si viete predstaviť, že súvisia s trvalodržateľným rozvojom, vzdelávanie, ktoré je postavené najprv na filmovej časti programu a potom na workshopovom multimediálnom zážitkovom vzdelávaní. Robíme to tak, aby tí deti a tí učitelia, ktorí tam s nimi prídu a ktorí sa im venujú, aby to chceli, aby sa im to páčilo a aby sa tam vracali. Mm. A vlastne, keď si zoberiete, vďaka tomu, že sme urobili z festivalu platformu na celoročný projekt, tak na Slovensku je zhruba 650 tisíc detí od 6 do 19 rokov. A my ročne takto privítame a fyzicky sa ich dotkneme až 60 tisíc detí, čiže dnes sme na úrovni, že každé desiate dieťa. Mm. No a to znamená, že dosť už ovplyvňujeme tú spoločnosť. A samozrejme, máme to vymyslené tak, že dokážeme až každé štvrté privítať na tom festivale, čo verím, že sa nám do roka, do dvoch podarí. A tým pádom si dovolím tvrdiť, že ju pozitívne ovplyvňujeme a meníme tú mladú generáciu. A keď ste prvák na základnej, akým zmaturujete, tak vo vašom meste v podstate 13 krát zažijete ten festival, tak verím, že vás natoľko ovplyvníme, že vás bude veľmi, veľmi pozitívne nastavený človek v tomto smere. A takto isto sa snažíme riešiť verejnosť, samozrejme viac sexy, alebo proste popularizačnou témou a zase prichádzame s filmovým programom a buď s diskusiou alebo s prednáškou zameranou na konkrétne mesto, v ktorom práve sa festival koná. Každému festivalu predchádza samozrejme komunikačná kampaň, kde sa už na tú špecifickosť toho regiónu, kde sme, zameriavame. Jasné. Mňa by skôr ešte zaujímalo tí autori v podstate. Koľko vám priemerne teda za rok príde tých prihlášok a koľko tých filmov vyberiete, to vieme, ale koľko ich v úvodzovkách vyhodíte, respektíve neuverejníte, alebo ich presúvate do ďalších ročníkov, tie filmy? Nie, každý rok ideme s novou prihláškou, čiže je nová súťaž, súťaž má svoj štatút a v podstate my dáme súľad so štatútom von prihlášku na aktuálny ročník. Absolútnu väčšinou filmov vyraďujeme. Kvôli k počtu nám príde niekedy až 3000 titulov prihlásených do súťaže. Do súťaže vyberieme 60 najlepších. To znamená, tá kvalita sa posunula na dokon, že dnes v podstate skoro každý film v súťaži má top kvalitu, respektíve patrí medzi top na svete. A samozrejme ešte z tých 60, čo vyberie výberová komisia do súťaže, tak potom medzinárodná porota zhruba 10 dní pred festivalom na úrovni 3 dní vyhodnotí a ocení tie najlepšie dní v rámci štátu. Mm-hmm. Mohli by ste aj povedať, ktoré nejaké zvučné spoločnosti u vás teda prezentujú tie svoje filmy, respektíve povyhrávali? Samozrejme od tých najväčších mien typu BBC a National Geographic sú to kanály, ktoré produkčné doby, ktoré teda verejnosť pozná, ale aj samozrejme domáci, aj zahraniční tvorcovia, domáci spomeniem pravidelne do našej súťaže prispieva Pavol Barabáš alebo Erik Baláš, čiže Aroa film, to sú výnimočné filmy, ktoré dosiahli aj výnimočné úspechy v zahraničí. Čiže je to veľmi pestré. Tá zmes tých filmov a prihlášok je naozaj, je to kvantum práce a dneska to už niekoľkých ľudí vyťaží prácu na celý rok. Mm-hmm. Ešte ma zaujíma tá medzinárodná porota, teda kto ju tvorí, je to stála porota, alebo... Porota je zložená aj zo stálych členov, alebo teda členov, ktorí už niekoľko rokov nás pôsobia. Máme napríklad predsedu poroty, ktorý je pôvodne, ale žije teda vo Washingtone, je nám od roku 2001. Je to naozaj človek, ktorý v podstate bol šéfom Cine, to je najväčšia filmová súťaž USA. A teda veľmi skúsený porodca. Samozrejme máme tam zastúpenie práve z Polska, máme tam zastúpenie z Nemecka, máme tam zastúpenie z Rakúska, máme tam zastúpenie z Maďarska. Samozrejme vždy máme aj hostujúceho člena
typu Francúzsko, alebo Austrália, alebo druhá Američanka, jedna veľmi skúsená filmárka. Mm-hmm. Nás samozrejme vždy máme aj zástupcu teda zo Slovenska a je to buď filmár, alebo mali sme z jednej komerčnej televízie kameramana, ktorý tam bol práve za kameru. Čiže tá porota je zložená tak, aby atribúty štatútu a hodnotenia tých filmov podľa štatútu bolo vyvážené. Filmy sú zamerané väčšinou teda na tieto enviroproblémy, ekologické, ale samozrejme aj etické. To znamená napríklad vegánska tematika, veľkochovy alebo ďalšie vegánske reštaurácie. Ono to vlastne s tým všetko aj súvisí. Takže naozaj teda buď enviro, eko alebo etické záležitosti. Mhm. Tieto filmy sa dajú teda pozrieť len počas týchto mesiacov, kedy putujete po týchto mestách, alebo potom sa niekde aj zverejňujú, respektíve zoberujú ich aj nejaké televízie, alebo... Tieto dokumenty sa dajú vidieť naživo len v tých daných mestách počas našej ekotofilm tour, ale bola výnimka nedávno počas covidových ročníkov, kedy sme sa museli presunúť aj do online priestoru, takže dali sa zhliadnúť na facebookových stránkach ekotofilmu alebo potom na webových stránkach v archíve. Uh-huh. Dobre, čo tento výnimočný, teda, alebo okrúhly jubilejný ročník 50. S čím chodíte po Slovensku, teda pýtam sa už na nejaké konkrétne tituly, že čo by ste mohli, nechcem samozrejme všetky, ale čo by ste mohli vypichnúť také čo najviac zaujalo porotu, alebo možno aj vás. Takže tento 50. ročník, čo sa týka dokumentov, tak môžem spomenúť určite dokumentík o slovenskom ovčiarstve. História ovčiarstva až do dnešných čias, vlastne ako to vypadá aj v súčasnosti. Veľmi zaujímavý snímok je Tribuga o dažďovom pralese v Kolumbii, kde teda hrozí zničenie tohto ekosystému. S tým súvisí aj výstavba veľkého lodného prístavu v zátoke, ktorý by tam zase devastoval život pod vodou, pretože ten pohyb nákladných lodí je veľmi hlučný a pod tou hladinou to veľmi vadí tým živočíchom. Ďalším snímkom je veľmi zaujímavý, kam sa podielo vtáctvo z nášho vidieka, ktorý pojednáva o tom, že máme veľký úbytok hmyzu a samozrejme s tým súvisí aj úbytok vtáctva. Takže určite tieto stoja za zmienku, alebo cesta proti času, kedy kajakári preplavujú ohromnú vzdialenosť na kajakoch po mori, aby upozornili na veľa, veľa problémov, napríklad znečistenie oceánov a podobne. Ako máte, alebo máte nejakú spätnú odozvu, a teraz sa nepýtam celkovo marketingovo, ale vy ste tu vždy priamo v každom tom meste od ľudí niečo vám, keď tak vychádzajú, alebo tie detičky povedia vám nejaký svoj názor, vyjadria súhlas, nesúhlas, páčilo, nepáčilo? Určite tá spätná väzba je veľká, či už sú to školy, kedy sa aj priamo potom pýtame žiakov, čo si vzali od filmov, či sa niečo dozvedeli, alebo sa s nimi stretávame ďalší a ďalší ročník, a potom od učiteľiek máme spätnú väzbu, že si žiaci čistili okolo svojej školy alebo nejaký miestny potok. A spätná väzba od verejnosti je takisto veľká, kedy naozaj nám ľudia ďakujú za takéto podujatie a tešia sa už na ďalšie ročníky a naozaj sa stáva, že my už si niektorých tých návštevníkov aj osobne pamätáme z tých miest a sú to naozaj takí skalní fanúšikovia a vždy sa tešia na ďalší ročník. Kde končia tieto filmy? V podstate obehnú behom roka v ten rok a hovoríte teda, že nie sú nikde zverejnené? Ono to funguje tak, že keď je nový dokument, nový snímok, tak ten autor s ním chce obehnúť čo najviac festivalov na svete. Po nejakom čase, keď už nie je najnovší, tak väčšinou zvyknú naozaj zverejniť či už na YouTube alebo voľne na stiahnutie, pretože tiež ho asi točili s nejakým úmyslom, aby sa dostal čo najviac ľuďom. Takže určite niektoré veci sa dajú nájsť niekde na YouTube alebo na iných stránkach. Staršie dokumenty. Aktuálne asi nie momentálne, ale... Dobre, ste a natáčame teda v Žarnovici, aj tu, teda v tomto okrese, asi v jedinom meste ste momentálne, či pôjdete aj na Novú Baňu, teraz neviem. Žiar nad Hronom pôjdeme. No, to je už iný okres. Skratka, v Žarnovici ste teda tiež odprezentovali tento týždeň pár filmov. Čo hovoríte na úvodzovka publikum a početnosť, alebo... No do obeda sme mali publikum úplne plné, vystriedalo sa tu viac ako 600 žiakov, od malých prváčikov až po stredné školy.
A čo sa týka pobedného bloku, tak sme celkom milo prekvapení. Prišlo najmä veľa rodičov s malými deťmi, pretože začíname vlastne animovanými filmami, ktoré sú venované malým deťom a veľmi sa tešíme, že miestni ľudia vedia o tomto festivale a že vždycky nás radi aj prídu navštíviť. Mm-hmm. Pre tých, čo to teda nestihli, čo sa akurát spamätali dneska cez víkend, teda kedy to vysielame, že by si teda aj oni radi niečo pozreli, tak sme hovorili, že putujete po celom Slovensku, kde najbližšie by eventuálne mohli si prísť pozrieť. No, najbližšie mesto nás čaká Žiart nad Hronom, ale samozrejme bežný človek si môže pozrieť naše webové stránky ekotopfilm.sk alebo facebookové stránky, kde si môže dohľadať celú šnúru mesto po meste a vybrať si svoj dátum a najbližšie mesto, kde by chcel navštíviť.